Austrálsky ovčiak, Perdet Gloria, Dalmatín, Rhodesky Ridgeback, Porcelán, škótsky ovčiak, krátkosrstý, anglický basset, austrálsky dobytkársky pes, šetlandský ovčiak, anglický cocker spaniel, Cavalier King Charles spaniel, stredný čierny pudel, čínsky chocholatý pes bez srsti, čínsky chocholatý pes posrstený, Lhasa Apso, pudel Toy, americký cocker spaniel, Boston Terrier, trpazličný nemecký špic pomeranie, maltézsky psi. Opäť sledujeme pomerne početne zastúpenú súťaž, respektíve súťaž o najkrajšiu mladú suku. A dá sa povedať, že to, čo som povedal v tej predchádzajúcej súťaži, platí aj pri tejto. Sledujeme jedinice vo veku od 9 do 18 mesiacov, predkladané príde mladý, ocenený výborný jeden čapateľstvo Tajc, čo je čapateľstvo na slovenský šampionát krásy mladých. Pokiaľ mladý jedinec získa 3-krát čapateľstvo Tajc, vo veku od 9 do 18 mesiacov, z toho 1-krát na medzinárodnej výstave psov, stáva sa slovenským šampiónom krásy mladých. Pokiaľ by to do 18 mesiacov by to nestihol, môže jedno čakateľstvo Tajc nahradiť čakateľstvo CAT, čiže čakateľstvo na slovenský šampionát krásy dospelých, ktoré ale musí získať vo veku 24 mesiacov, čiže je strednej, prípadne otvorenej alebo katovej. Pani Rodoknína si opäť vyberá určitý výber. A keďže aj táto súťažou veľmi početnou, aj medzi najúspešnejšími mladými sučkami, v prvom ušom výbere budeme mať možnosť vidieť viacero jedincov. Dámy a páni, v tejto chvíli sa už s ostatnými musíme rozlúčiť. No. A to je úplne... A lúčime sa s predstaviteľmi prvej skupiny číslo 5, 6, 7, 8 a 9. To sú skupiny FCI, ktoré mali zastúpenie počas prvého výstavného dňa medzinárodnej výstavy psov Trenčín 2012. V ušom výbere poprosím vás o spoločné predvedenie do pohybu. A vidíme Boserona, Redford Retrievera, Sibirský husky, Austrálsky ovčiak, Porcelán, škótsky ovčiak krátkosrstý, jadfarebný anglický cocker spaniel, stredný čierny pudel. To sú zatiaľ najúspešnejšie mladé suky prvého výstavného dňa medzinárodnej výstavy psov v Trenčíne, prvej tohtoročnej medzinárodnej výstavy psov. Pani Rodoknína si vyberie užší výber troch mladých sučiek. Ako prvá postupuje predstaviteľ znamená austrálsky ovčiak, anglický cocker spaniel jadfarebný a postupuje aj stredný čierny pudel. To sú tri najúspešnejšie mladé suky prvého výstavného dňa medzinárodnej výstavy psov v Trenčíne. V Trenčíne sa máme možnosť stretnúť po 15. krát vždy na výstavisku Expo Center. Dá sa povedať, že toto výstavisko už dlhoročne zapováva priazeň kinologickým akciám a prvej výstavy, ktorá vždy zahajuje výstavnú sezónu na Slovensku. Ešte jedno čestné kolo pre dvojicu najúspešnejších mladých súd, pokiaľ sa pozrieme poradie austrálsky ovčiak, anglický,